Ahojte, vítajte pri ďalšom videu, v ktorom si ukážeme nejaké zmeny alebo novinky, ktoré prebehli v Amazone. Konkrétne v Amazon Centrale sa to trošku zmenilo a tiež si ukážeme, ako sa zmenili kupóny, čiže keď budete dávať kupón pre svojich zákazníkov, dajte si na toto pozor. Amazon je prostredie, ktoré sa stále mení a v podstate teraz zmenili úplne vzhľad celej centrály a v podstate je to hlavne pre tých sellerov, ktorí už na Amazone predávali alebo poznajú ten Amazon a trošku sa možno zmení ten workflow, akým budú pracovať s inventory. Je to iba taká, povedal by som, že možno kozmetická zmena, ale poďme sa na to pozrieť, že ako to vyzerá. Čiže do inventory sa klasicky dostanete ako aj predtým, čiže dostanete sa tam cez manage inventory a v podstate vyzerá to trošku inak, už akože môžete ešte, niektoré účty ešte majú možnosť prejsť do starej verzie, čiže keď sa ako keby zlaknete toho dizajnu, teda toho, čo sa tam zmenilo, tak stále ešte máte možnosť prejsť naspäť. Čiže týmto buttonom ako keby urobíte to, že vlastne na 2 dní vám to zase prejde do tej predchádzajúcej verzie, ale akože ja som tiež tak nad tým rozmýšľal, že stále som z toho klikal, preklikával naspäť, že nebol som zvyknutý na niečo úplne iné, ale eventuálne aj tak musíte na to prejsť, čiže odporúčal by som možno to nehať aj tak. Vidíte, že úplne inak to vyzerá. Čo by som povedal k tomu, je to možno taká kozmetická zmena. Vidíte tu lepšie, ako keby ten stav toho skladu, že už je to rozdelené v tom predchádzajúcej verzii, ktorú si za chvíľu ukážeme, to bolo také, že na rozklikávanie, čiže videli ste vlastne iba celkový počet a nevideli ste, že koľko z nich je vlastne rezervovaných, koľko z nich je v nerezervovaných a tak ďalej, čiže nevideli ste, že čo sa tam deje, hej? Čiže teraz to ako keby hneď na šupu vidíte, že nám tu prišlo teraz nejakých 1000 kusov tohto produktu a proste bolo to v inbounte a už včera, alebo prečo to bolo v inbounte, už vidím, že to je rezerv, čiže už sa to niekde hýbe. Už to vidím hneď na prvú, ako keby na prvú šupu v tom inventory, hej. Čiže toto je akože možno taká pozitívna zmena. Takisto máte tu možnosť akože minimum, maximum price, to hlavne pre tých, ktorí predávajú FBM a nejaké cudzie produkty, alebo nie svoje produkty, kde sa hráte s tým buyboxom a v podstate snažíte sa nejakým spôsobom rýchlejšie meniť cenu, hej. Že keď tu máte málo produktov a robíte to manuálne, tak si viem predstaviť, že táto centrála vám v tom akože pomôže, hej. Takisto tu vidíte, že máte vlastne nejaký sell alebo teda zľavu, o tom som sa bavil v inom videu, dám ho niekde sem na toto video, aby ste to videli, že ako pracovať s tou sales price. Takisto tu vidíte poplatky, hneď lepšie, hej, že môžete si to vlastne hneď pozrieť, že total fees znamená, že to sú všetky aj FBA aj referral fees. Nie je to úplne total fee, samozrejme Amazon vám tam napári ešte nejaké ďalšie veci, ale v podstate je to tiež dôležité akože trackovať, vidieť to a napríklad ja tu vidím, že FBA fee je rovnaký, ale napríklad tu vidím, že FBA fee je trošku iný ako pri tomto, čiže už mi tu niečo nehrá a už sa mi zdá, že tuto mi chargujú viac, aj keď ten produkt je úplne rovnaký, je to iba iná farba a teda rozmerovo je rovnaký, čiže by mali chargovať možno tento poplatok. Čiže niečo tu je lepšie vidieť, klasické veci ako tie tri bodky, ktoré keď pracujete s tým listingom, idete do edit listing, tak fungujú rovnako. Čo sa zmenilo je napríklad, keď si označujete produkty, tak predtým ste išli v tej starej verzie sem hore, no a teraz je to vlastne tu dolu, čiže nezlaknite sa, alebo teda nehľadajte to, je to tu dolu, označíte si listingy a spracujete s nimi, že urobíte s nimi teda čo potrebujete, hej. Čiže delete listing, change shipping template a podobné veci. Niektoré veci odtiaľ to zmizli, čiže je to trošku také akože nešťastné. Možno to ešte budú akože upravovať, čiže uvidíme. A teraz poďme sa pozrieť ešte na tú starú verziu, čiže prekliknem sa naspäť na tú starú verziu a vidíte, že takto vyzerala vlastne stará verzia. Takto keď som to inak teraz prešiel, tú novú verziu, a zároveň som to prepol do tej starej, tak vidím, že tá stará verzia je ozaj taká akože stará, taká predpotopná by som povedal. A tu napríklad vidíte, že tu sa to rozklikávalo a videli ste, čo sa s tým deje, hej, bolo to tak zvláštne rozdielne aj v stĺpcoch, aj v tom, aj pod tým vlastne bolo, že čo sa s tým deje. Teraz je to trošku akože prehľadnejšie možno. Prehľadnejšie v tomto zase starom bolo, že som videl to FNSQ takto vedľa seba, teraz to máte vlastne hneď pod sebou, v tom novom, čiže to sú také akože zmeny. Ďalšia zmena, že keď idete editovať listing, ak robíte veľa takých manuálnych úprav, tak tu ste to mali na jeden klik, hej, a ostatné veci ste mali pod týmto. Teraz to budete mať na dva kliky, lebo v tom novom je to na tri bodky a edit, hej. Čiže také akože zmeny, no, skôr kozmetické by som povedal, ale aby ste to vedeli. Takisto tie action on selected bolo vlastne tu hore, hej, čiže tu sa to dalo preklikávať. Čiže také kozmetické zmeny.
Ja, no to je asi tak všetko, čo by som k tomu povedal. Poďme sa pozrieť skôr na tie kupóny a to je taká možno dôležitejšia zmena v tom Amazone, ktorá prebehla teraz. Dobre, čiže druhá zmena v Amazone boli kupóny, vlastne na to, alebo teda zmena toho, ako fungujú kupóny. A do kupónov sa dostanete z hlavného menu, cez advertising do coupons. No a tu v podstate máte nejaké, ktoré bežia kupóny a keď idete do vytvoriť nový kupón, tak v podstate si vyberete nejaký typ toho kupónu. No a tu zadám nejaké asinko, nejaký proste produkt, na ktorý chcem uplatniť tento kód. No a v podstate poviem ďalej a tu vidíte, tá najväčšia zmena, vypíšete všetko vlastne ohľadom toho kupónu, tomuto sa nebudem teraz venovať, ale najväčšia zmena prichádza na konci, vidíte, že to je nejaká nová sekcia. No a tu si môžete teraz zvoliť, že či chcete ako keby stakovať tieto kupóny s inými promotions alebo nie. Prečo je to taká akože veľká zmena, lebo doteraz to bolo tak, že ten kupón, ktorý bol na tom produkte, tak jednoducho vždycky bol stakovateľný a vždycky tí zákazníci mohli ísť na Amazon a proste si uplatniť aj kupón, ja neviem, keď dáte, neviem, nejaký 20% kupón, hej, dáte 20% kupón na jeden produkt konkrétny a potom bežíte, akože, alebo teda máte rozbehnutú aj inú promotion, kde v podstate máte ďalších 20%, tak ten zákazník, ktorý akože toto pozná tento systém, tak v podstate si môže uplatniť 20 a 20. Čiže môže to ako keby nastakovať, hej? A preto je to veľká zmena, lebo teraz máte možnosť proste kliknúť na Do not allow stacking. Čiže znamená to, že ten zákazník dostane ako keby väčšiu zľavu z tých, ktoré má k dispozícii. Čiže keď máte promotions na 20 a tento kupón máte na 10, tak už nedostane 20 plus 10, ale iba 20, hej? Čiže tu máte ako keby takú nejaké info o tých stack promotions, je to vlastne tu. No a je to vlastne vysvetlené to, čo som teraz povedal, hej. Čiže je to veľmi dôležité, aby ste používali tie kupóny takto, takýmto spôsobom, že nechcete, aby to stackovali, lebo často sa stávalo aj klientom, aj nám sa to niekedy stalo, že ako keby sme to neuvedomili a potom sme museli rýchlo rušiť tie promotions a hlavne na to myslíte pri plánovaní tých promotions a jednotlivých akcií, hej. Čiže to je všetko ohľadom tých zmien, ktoré prebehli v súčasnosti na Amazone. Ak by ste mali záujem o takýto typ kontentu a chcete ako keby vedieť, čo sa deje na tom Amazone, tak dajte mi vedieť a určite nahrám aj ďalšie videá o tom. Majte sa pekne. Čus.